40 najlepších hráčov sa stretlo v prvom československom turnaji v bridge dueloch. Čau a vítaj u ďalšieho turnaja, kde tentokrát sú to dlho očakávané bridge 1v1 na SG. Prvé dve kvalifikačné kola sa odohrali už počas týždňa a až 16 najlepších hráčov sa ukáže teraz na streame. Video je síce dlhé, no plné nadúbaných playov, klačov, nečakaných comebackov a určite odporúčam si ho pozrieť celé. Nebudem nič ďalej zdržovať a poďme rovno do hier. Začíname zápasom Drago versus Nelio, čo sú obidve dosť známe na komunite. A celkom sa úprimne na ten zápas teším. Náš první zápas nám začíná. Let's go. V modrom týme Drago, červeno Nelio. Drago hipuje, Nelio utočí. Nelio ide na wing. Drago má veľmi malé hipo. Myslím, že bol shot. Nelio má wing a dobrá ho suiciduje. To vyzerá, že Nelio ho zabije. Drago sa stále drží v bypasse. Nelio to rejsuje. A padá. Padá. Drago mal mať tento bod. Drago má. Jo. Drago vyhráva 1-0. A padá do voidu. A nepadá. Nakoniec to rejsuje. Ale je to podľa mňa veľká chyba, pretože Drago má hypo a tým pádom si získava ďalší bod. 2-0 pre neho. Takže nejaké BO5 a podobne, ale bridge proste dlho trvajú. Nelio veľmi pekne splýfol Draga, získava útok. Nelio obchádza. Dobre, veľmi pekne zastával Draga a dostáva sa do golu. Nelio má zatiaľ oveľa väčší útok, oveľa viacej je Nelio na útočnej strane ako Drago. Momentálne ho znovu zabíja. Ale Drago veľmi dobre bráni. Nelio zrovna padá do voidu. A dáva Dragovi útok. Aha. Drago zabíja Nelia. Dostáva sa do útoku. Zastáva sa, ale betal Nelia dolu. Preskočil ho a veľmi krásnym spôsobom skoroval. Stále sa drží v tom bapese, Nelio hipuje. Jedna to bohužiaľ už dosť neskoro, keďže je prehráva 1-3. Drago stáva bloky, zastáva Nelia. Wow. A úplne dominantným spôsobom Nelia zablokoval a skoroval. To bolo veľmi pekné. Na to, jak mal Drago najprv slabý útok, tak už má aj veľmi dobrú obranu a ešte aj útok. Tuto bude mať problém s Neliom. A možno aj nie. Zabíja ho. Zastáva sa v hipe. Nelio to prehral nakoniec, ty vole. Drago vyhráva 5-1. Drago má prístup na spawn. Obchádza to zo zadu a skóruje prvý gol. Drago si dneska povedal, že chcem vyhrať všetky tvrtok svoje turnaje a ide. Nelio zase proste urobil chybu. Nechal sa tam zabiť a Drago skóruje ďalší gol. Cvrtek, ja som až plus pozdravne. Mám sa dobré? Čau Fartík, vítaj. Drago skóruje 3-0 za prvých, ja ale neviem koľko sekúnd. Za prvú minútu. Minútu a púl, no. Drago mu ide naproti a Nelio ho obišiel. Drago sa to nevšimol, že Nelio ho obišiel a veľmi krásnym spôsobom Nelio skóruje svoj prvý gol. Drago veľmi dobrým krytom zabíja Nelia. Musí healovať ale. Nelio to viac zabíja ho nakoniec. A nezabíja, pozor, Drago to prežil. Dostáva sa do hipa. Zastáva sa v ňom. Kope. Stihne to Nelio či nie? Nestihne. GG. A Drago vyhráva celkovým skóre 2-0. David utočí, skáče. Učeká pred Solidom, ale Solid ho veľmi dobre nadbehol. Veľmi krásny bolčo do Davida a získava s tým prvý bod. Solid je tesnom závese za ním. Ale pokiaľ a Solid sa zastavil. A toto je zase bod pre Davida. 2-0. David ho stihne dobehnúť ale. A nestihne. Nakoniec nestihne a rovnakým spôsobom ako Davida prevedal góly dávať Solid svoj prvý. Solid bejto Davida dolu. Prešiel na vršok. A bude skorovať. Toto David sa stihol respawnúť. Zautočil na Solida. A tu keď ho aj Solid zabije, tak mu to bohužiaľ bude na nič, pretože David to veľmi dobre ubránil s tým, že Solid silno nečakal, že sa David respawne. Mal by healovať ale. Očividne Solid je bez gaplov. Solid skáče do bypassu. Do hypa teda. Zastáva sa v ňom a David mu už nestíha ísť napr- a stíha. Ale nestihol to, je to 2-2. Ako napríklad teraz Solid skáče z vrchu. Točne David zhadzuje ho do voidu, zastáva sa v hype. A skoroval. Je vidieť, že obidva hráči to vedia hrať dobre defenzívne. Vždycky, keď sa ten jeden dostane do útoku. David sa sekol. Napísal GG, spadol. Vydá sa niečo deje. Stihol zastávať, ale hypo. Nehrajú to. Uteká pred ním a snaží sa dať ďalší, už tretí gol rovnakým spôsobom. A vyberá to nadejne. Solid sa rozdol healovať, namiesto toho, aby mu nadbehol tadiaľ, to ešte stále to mohol Solid ubraniť, ale nakoniec ho nechal. Solid skáča znovu do hypa, zastáva sa a toto už David ale nestíha.
Solid vyhráva 5-3 prvú hru. David to nakoniec sa rozhodol, že to neurobí a ide si pre prvý gól. Solid ho nestíha. Veľmi pekne David získava svoj prvý gól a Solid nemá ani jedno hipo. V tomto fajte má malo HP. Solid ho preskakuje. A pokiaľ David bude chcieť ísť na 1-1 teraz, tak budeme mať problém. Musí to preskočiť a ďalto. A on čož išiel za dom a Solid mu rozbil hipo. Solid vyrovnáva na 1-1. Ale uvidím, čo mu na to David odpovie. Davida lepší, jak vidím aj. David odpojil hru po prvom gole. Level call. David to rage quitol. Nie. Nie, to bola rage quit. Dobre. Tak GG. Mierne nechápem dôvody toho rage quitu, úprimne. Pretože nevyzeral, ako by to mal byť nejaký problém. Hlavne som to šiel s dobrou náladičkou, takže... Bohužiaľ, proste neuvidíme zvyšok. David píše do chatu, trash server, čo nedokáže udelať normálny antiči, takže David si trošku poplakal v chate a očividne sa už asi nevráti. To sa Československa týka. Midnight skoruje svoj prvý gol na tom, na Bridge Crims. Midnight poráža v PvPčku a dáva ďalší gol. Gorilla vyzerá byť silne rozohraný a prehráva proti Midnightovi ďalší fight. Midnight 3-0. Ja to nechápem dneska, čo sa tu deje. Bol som v tom, že Nelio proti Dragovi bude oveľa tesnejšia hra ako bola. Bol som v tom, že toto bude oveľa tesnejšia hra ako je. Ale nakoniec Devec sa mu podarí skorovať? Nepodarí, pretože Midnight mu dá krásny flawless. No Midnight dokazuje celkom silnú dominanciu zatiaľ. Krásny wallrun. A dáva štvrtý gol. Midnight dáva ďalší kombo, dostáva sa do útoku. Že by to bol posledný gol? Bytol ho dolu, útočí, zabíja ho! A Midnight vyhráva 5-0. To mohli aspoň skopírovať Hypixel mapy. Midnight dáva prvý gol. To, jak to bohužiaľ trovoval Nelio, tak takisto to teraz trovuje DV. A dva fajty, ktoré som myslel, že minimálne na začiatku hry teda, som myslel, že budú také najviac napínavé, čože presne Drago versus Nelio. A Midnight versus DV. Tak... moc neuhrávajú tí chalani. Nechcem ešte kričať ho, kým som preskočil, pretože DV má stále veľkú šancu na toto uhrať. DV to vie hrať veľmi dobre v moste, ak sledujem. Ale toto bol veľmi chybný race a Midnight bude vyhrávať 3-0. DV ale nakoniec dáva veľmi pekný skor. A nedáva nakoniec, Midnight ho zastrelil počas toho. Midnight vyhráva 4-0. Gorilla znovu rejsuje, úplne zbytočný rejs, pretože toto, a možno nie. A predsa len áno, Midnight to vyhráva 5-0. Wow. Gaia je jeden z favoritov, ktorý si myslím, že to dokážu hrať. Gaia ale išiel do veľmi zlého rejsu a dáva Mofinovi prvý gol. Tento rejs ale už Mofin nevyhráva a Gaia ho vyrovnáva na 1-1. Gaia ho zhadzuje. Mofin to ale stále volranuje a podľa mňa to je znovu rejs, ktorý Mofin vyhráva. Alebo? Nakoniec ho vyhral Gaia, haló. Mofi, neviem, či sa zasekol niekde, alebo... čo sa tam stalo, ale ja som si úprimne myslel, že tento race vyhrá... vyhrá Mofin. Gaia si ho ale nevšimol a dáva Mofinovi ďalší gol. Gaia trovuje, ty vole. Mofin misuje bowshot, Gaiavi dovoluje dostávať celý wing. Gaia skoruje. Toto Mofin už neubráni. Poďme sa defendiť. Gaia ho zastával, uteká, obchádza to. A skoro je štvrtý gol. Gaia ho zbýva posledný už. Znovu preskakuje Mofina. Ktorý možná dá. Zablokoval sa v IP a toto už Mofin neubráni, ani keby sa veľmi snažil. GG. Snaží sa volrannúť, ale toto je podľa mňa race, ktorý by vyhral Gaia, keby sa nezablokoval. Tentokrát to bude ale vyhra pre Mofina. Tentokrát mu Gaia chcel dať rovnaký gol, ako dal jemu, aj sa mu to podarí. Klačol to a Gaia skoruje 1-1. Mofin znovu rejsuje. Toto je ale race, ktorý vyhráva Gaia. Ako pozerám túto hru, dosť ma diví, že tá hra je vlastne len o rejsoch. Minimálne táto jedna proti týchto dvoch chalanov. Aj prvá, aj táto druhá. Všetky tri góly zatiaľ, čo padli, bol rejs. Vidíme, či Mofin bude schopný ho ubraniť. Dáva dobrý bowshot, ale Mofin mu dával lepšie hity. Gaia ho nakoniec zabil. Teraz ma veľmi zaujímalo, koľko mal Gaia HP. Zase, ďalší rejs, ktorý Gaia podľa mňa ale vyhráva. Zase zablokoval, ale nedostatok na to. A nie, nakoniec nie. Predsa Mofin vyhráva ďalší rejs. Keby Mofin teraz neskočil do vodu, tak mohol mať ďalší bod, pretože ten rejs by vyhral Mofin a nie Gaia.
To je prvý zápas. No sme stále v prvom kole streamovom. Mofin dáva ďalší gól na race. Gaiha trovuje na plnej čiare. Mofin sa zablokoval a dáva Gaihovi ich výhru. Ale veľmi divné hry. Určite veľmi divné hry. Tento race vyhráva Bad Attacker. Vyhráva 1-0. Zakačal mi ten mu rozkopal hypo. Turnaje môže mať Drago veľkú šancu. Ale stále sú tu ďalší traja dobrí hráči. Bad Attacker skoruje 2-0 na Midnighta. Midnight sa bude musieť zobudiť. Tejto situácii má celkom dobrú šancu. A Attacker mu nadbieha. Rozkopal si vlastný hypo, nezastával ho, čože je chyba. A keď sa ho išiel zastávať, tak Midnight mu zrovna skočil. 2-1. Bad Attacker si kdysi dávno menoval Bad Defender. Taký sa to, videl som to taký. Jo? Jo. Yeah. Očividne prekonvertoval. Asi si už zlepšil. Asi zistil, že už nevie ani utočiť. Ale nesrandujem. Očividne dáva Midnightovi zabrať. Bad Attacker je primárne MMC hráč, tak to Midnight tiež. To sú obidvaja. Aj keď ako Midnight až tak nepoznám osobne. Ale minimálne hráva dosť MMC turnajov. Vydrá, že ten hit mu dá, ale nakoniec som ho neperdoť. A Attacker získava štvrtý bod, Midnight prehráva 4-1 a bude sa musieť veľmi snažiť na to, aby toto ešte otočil. Padá, je tu ďalší fight o goal, ktorý Bad Attacker vyhráva. A vyhráva 5-1 nad Midnightom. Midnight sa už ale zakopal do hypa a dáva prvý gol. Keď bol night. Trafil ho vo vzduchu, kým padal a zabije Midnighta. Veľmi krásny bowshot. Dostáva sa do rejsu, ktorý vie, že vyhráva, pretože má hypo. Midnight ho nestíha. 1-1. Attacker pôjde zo zadu. Myslí bowshot. Midnight dáva double hit. Attacker je na hit. Není. Attacker to vyhral, ty vole. Kde mal toľko HP? Midnight rejsuje, čože veľká chyba. A Attacker získava ďalší god. 3-1. Alebo niečo podobné. Aby si to mohol spektovať so mnou. Bad Attacker dáva štvrtý bod. Podarí sa mu ho zabiť. A podarí, pozor! Midnight ešte aj cez flyjump skoruje. A skoroval ním minule naposledy. Midnight začal otáčať, pozor! 4-3. Skáča aj tá krvi na hlavu, ale Attacker ho neporáža, pozor! Midnight mal ešte healovať, než tam skoro. A nakoniec dobre, ty vole. 4-4, ľudia, čo sa tu deje? Midnight misuje shot, dáva dobrý block hit a Midnight hru vyhráva. Krásne otočenie z 1-4 na 5-4. A ideme do tretej hry, 1-1. Veľa fanúšikov Midnighta teraz, ale minimálne v minulej hre si asi búchali hlavou o stôl. Ale teraz už to hrá dobré. Attacker zabíja, dostáva sa do hypa, poradne ho rozkopal a skoro 1-0. To naschval nechal. Vyhráva ďalšie PvPčko nad Attackerom. Attacker namiesto toho, aby mu nadbehol, tak ho naháňa. A dáva Midnightovi ďalší gól 2-0. Jo. Nestíha rozkopať hypo a Attacker dáva svoj prvý gól. Midnight nemôže rejsovať, keď má hypo. Midnight zabíja Attackera, dostáva sa do útoku. Obišiel ho, preskočil a dáva ďalší gól. Tak krvi príliš dlho trvalo, než sa respawnol. Midnight dáva ďalší gól, pozor! Attacker sa zase bude musieť teraz veľmi snažiť. Uvidíme, či sa Attackerovi podarí dať. K čemu je ti hypo? Midnight začína byť mierne toxický. Attacker ho síce niekoľkokrát vždycky v podstate zabije, ale nikto to nedosť na to, aby skoroval. Čož práve ma dokázalo opaku, Attacker dáva druhý gól a ešte má stále šancu. Midnight ho prehadzuje cez portál. Pekný bowshot. Od Attacker a skoruje. Pozor, 4-3. Midnight ešte nevyhral. Attacker to klačil, pozor, Midnight o tom nevie. A Attacker remizuje na 4-4. Je to zatiaľ najnapínavejší zápas na tomto turnaji. Chalani, obidva to hrajú veľmi dobre. Midnight robí hypo. Pozor, na čo ti je hypo písal pre chvíľko a robí ho teraz sám. A Attacker sa dostáva do Midnightovho hypa. Kope sa v ňom, zastáva sa v ňom. Máme tu Gorum Factory, nevidíme. A Bad Attacker nakoniec prešiel cez Midnighta. Zabilo. A v turnaji postupuje. Solid nespadol, pozor, Drago ho musí naháňať. Drago padá. A Solid dáva prvý gol. Drago zhadzuje Solida. Dostáva sa do hypa, obchádza ho, zastáva Solida a dáva svoj prvý gol. 1-1. Tu ho Drago veľmi dobre zhodil, získava Gepl.
Namiesto toho, aby ho zjedol, sa snaží preskočiť. Zastával Solida a dáva ďalší gól. To musel mať veľmi málo HP. Solida zhadzuje, zastáva sa v hype. Solid musí nadbiehať. A Draco skoruje. Draco sa veľmi dobre zastával v hype. A toto už Solid nestíha. Drago vyhráva 4-1. Namiesto hypa sa rozhodol postaviť wing. Drago bude musieť kontrovať. Solid dáva prvý gol. Dostával sa. Práve prehral celý Bridge Advantage na to, aby urobil hypo. A tým pádom Dragovi dáva úplne rovnaký gol zadarmo, ako si získal sám. Zabíja Solida veľmi dobrým bohužom. Nezabíja, pozor. Paladin to rejsujú. Toto neviem, kto skôr je úprimne. A stihol to Solid nakoniec, pozor. Toto by mal zastavať. Čož neurobila. Drago mu dáva krásne kombo. Veľmi, veľmi dobré hity od Draga. Možno až otázna. Solid dáva veľmi dobrý bowshot, ale Drago dáva dvoj hit. A je to 2-2. Solid sa dostáva do hyba, zastávala sa v ňom a dáva ďalší gol. Dostáva sa na wing. Dostal Draga dolu. Solid sa kope v hype. Drago mu nadbieha z opačnej strany. A Solid stihol skórovať. Dostáva sa do hypa, tam je deravé hypo, pozor! A Drago ho stihol zabiť krásne. Toto mohlo Solidovi už vyhrať hru. U dva hráči 24 HP. Drago veľmi dobrý bowshot. Solid svoj mysel a Drago skoruje. Drago obchádza a skoruje ďalší. Neskoruje. Zabíja ho. Ty kokos. Drago to zahral veľmi pekne. Zahral to safe. A Solida ešte aj zabil. Je to 4-4. O posledný gol príde race. Obidva hráči sa kopú v hype. To som veľmi zavedal, kto to vyhrá. Vyzerá to, že bude Solid. Solid vyhráva hru a je to 1-1 na celkovo. Drago má sice viacej gólov skorovaných. A práve skoroval ďalší. Drago myslel bol všetko solidne. Ale Drago dáva lepšie hity a skoruje na 2-0. Drago znovu zabíja Solida a skoruje už tretí gol. O, pozor, pekný klač od Draga. Znovu sa dostáva do hypa, zastáva sa v ňom a Solid ho nestihne. Solid nedostal absolútne žiadny knockback a vďaka tomu skoruje svoj prvý gol. Solid sa ešte bude musieť snažiť ďalej. Ale toto nestihne. Solid skoruje druhý gol. Draga zastáva do útoku, zastáva sa v hype. A Solida poráža 5-2. Krásne hry. Veľmi pekne sa na to pozeralo. Solid to hral veľmi dobre. Keha skoruje svoj prvý gol. Toto Šimbino nestihne. Šimbino probíha. Ale tento race rejsť. Podľa mňa vyhrá Gaiha. Ne, vyhrá Šimbino. Nie. Ale Gaiha vyhral. Gaiha to stihol. Ten Bridge Game Sense má Gaiha oveľa lepší. Takže pokiaľ Gaiha nebude robiť chyby, ako napríklad túto, tak má veľkú šancu to vyhrať. Šimbino to rejsuje, ale pozor, ale tento race nemá šancu dať, pretože Gaiha je oveľa bližšie. Zase rejsuje. A tentokrát ho vyhrá znovu Gaiha. Tuto skoruje Šimbino. A to sa mu i podaří. Ale ďalší race nachádza až na to, že tentokrát ho vyhrá Šimbino. 4-3. Gaiha vyhráva fight. A aj skoruje. 5-3 pre Gaihu. A zase ďalší race. Ale tentokrát ho vyhráva Šimbino. Áno. A nepozor, Gaiha pozor. Jedne, ja som si neuvedomil, že Šimbino nemal hypo. Tak si to Gaiha všimne. Gaiha to obchádza a skoruje ďalší gol. 2-0. Šimbino pasuje. Tak uvidím. No to som zvedavý na toto. Jo, Gaiha to má. Myslíš? Má, ano, predsa len. Je to 3-0. Šimbino rejsuje a tento rejs vyhráva. Jednoznačne vyhráva. A Gaiha zase skáče dolu a toto pravdepodobne. Ale ne. I vyhráva to Gaiha. Myslíš? Nie, ano. Je to ano. 4-1. Šimbino ale skočil do portálu. Šimbino a skoruje. Tyjo. Ďakuj. Nachádzať na stavať ďalší rejs, ktorý vyhráva Gaiha. Je to race, ktorý ale podľa mňa vyhrá attacker. Aj keď musí zmeniť strany, čo ho zastavilo a tým pádom vyhráva Drago. Keďže raceoval na pravej strane, chcel ísť do pravého hypa, ale to je zastavané. Zastával sa veľmi pekne, obchádza to, neobchádza, kope sa cez hypo. Už možno nebolo najlepšie rozhodnutie, ale dáva prvý gol. Drago nezastával sa v hype, ale nakoniec to prešiel, dobré. Veľmi dobré. Aha, Drago to klačil, pozor! A taker si to nevšimol.
Stalo ho to život. Drago to ukážkovo hra. Drago zase preskakuje. Zastával ho tam a skoruje ďalší gól. Drago silno dominuje atakera. Je to race. Až na to, že Drago je oveľa lepšie situácie ako ataker. Ničí posledné bloky, ataker padá a Drago vyhráva 5-0 v obrovskej dominácii. Podkopáva Draga. Dostáva sa do útoku, kope Hippo. A nestihol, Drago ho nestihol. Je to 1-0 pre atakera. Ataker vojduje, nevojduje. To bola chyba. Teraz to nestíha a Drago skoruje ďalší gol. Minimálne reset HPček. Ataker nehiloval. A stále ho to život. Nadbieha mu, ale ataker nedal gepl. Drago mu viac HP, dal dvoj hit. Dal krásny bowshot a skoruje. Drago hiluje. Zabíja ataker a získava si ďalší gol. A máme tu ďalší goal room fight. Drago má headhitter. A vyhráva svoju hru, dostáva sa do finále. A... Som zvedavý, čo spraví tam, pretože Bad Attackera rozbil veľmi silným spôsobom. GG's. Tak jo, máme tu reset semifinále. Gaiha proti Pretty Cowovi. Ja už hraju. Hneď začali. A Gaihovi se to daří ze začátku, přeskakuje Pretty Cowa. Koko, a dává prvního. Pretty Cow utočí. Krásne kombo na Gaihu dáva. A... Zastavuje sa tam, ale ne... A Gaiho ho ural, ty vole. Dosť rýchle. Pretty Cow ho skipuje, uvidíme kdo. Gaiha to podľa mňa vyhrá, keďže Pretty Cow má... Gaiha to vyhráva. Pretty Cow obieha, dáva ďalší gol. Teda dáva svoj prvý gol. Pretty Cow zabíja Gaiho a skoruje svoj druhý gol, je to 2-2. Ja zjišťuju jejich playstyle a podľa toho budu komentovať. Gaiha vyhráva 3-2. Oho, krásny blok, krásny spliv. A asi mu to získa gol. Nezíska možno. Pretty Cow ho tu ešte stihne. Veľmi pekný defense od Pretty Cowa. Gaiha to raceuje, čiže podľa mňa veľmi... A ty kokos, Pretty Cow to vojdol, ale... A Gaiha to skoruje. Gaiha zabíja Pretty Cowa, berie si ďalší gol. A vyhráva hru. Toto môže byť sranda, pretože obidvaja hráči majú túto mapu veľmi dobre nahranú. Majú tu svoje stratégie a... Teším sa, čo tu dokážu chalani vyčarovať. Pretty Cow dal Gaihovi dva hity, ktoré ho dostali na druhú stranu atmosféry. A skoruje gol. Pretty Cow si zlepšil svoj hejtiter a skoroval. Ja zistil, že komentuji celou dobu bez toho, aniž bych mluvil na streamu. Mhm. Tak jo. Ja, že si nejak moc dlho ticho. Gaiha dáva ďalší gol. Komentoval. Namiesto toho, aby skočil rovno, tak skáče bokom. Skáče dovnitř. A... Ale má to. Gaiha jde po schodech. Cítim, že si to není unavený. Skáče... A to je instascore. Uvidíme, čo tu zahrá Gaiha. A on nevedel, že tam má Pretty Cow dieru. Pretty Cow vyhráva 4-3. Ó, Pretty Cow spadol veľmi, nepekným spôsobom. A je to 4-4. Dáva gol, no. Gaiha sa ho snaží defend. Gaiha veľmi pekný defenzál. Potkají sa. Ale padá. A toto pravdepodobne bude start gol a výhru. Ty kokos, je to 1-1. Stále sú to proste pekné čísla. Gaiha veľmi pekne bypassuje. Aha, počkaj, to bol Pretty Cow. Pretty Cow veľmi krásne zahrané, no. Pretty Cow zase bypassuje. Skoro ďalší gol. Konečne, když má Gaiha lepší ping, tak ale bohužiaľ dostáva hity od Pretty Cowa. Pretty Cow zase bypassol, ty vole. Zase bypassuje a je to 3-0. Pretty Cow staví wing. Měl, že to minulé hře hodně pomohlo Gaihovi, tak to zkusil taky, ale bohužel spadl. Gaiha píše něco podobné jako Pretty Cow minulé hře. Keď sa neuspokojil. Asi se nějak dorozumívají. Mal nějaký svůj tajný jazyk, no. Kope si editory a krásně. Krásný tlač. Pretty Cow zase píše. Velice nádherný 5-blokový klač od Gaihy, ale bohužel to nějak nevyužil. Pretty Cow místo toho, aby ho
šel nahánět, tak se ho snažil sestřelit. Sásko, uvidíme, tím, že... a vyhrává to pretty go. Donutil Gaha dropnout, stává se hore. Gaha to čekal. Gaha to velmi dobře čekal. Dal mu o hit víc a zabíj ho. A toto bude pravděpodobně konec. A je to tak. Pretty cow zo skóre 5-1. Postupuje do finále. Otočil. Zo všetkých hráčov, čo tu boli, minimálne týchto 16 na streame. A celkovo tohto všetkého celého monštra. Čož vlastne nie je ani všetko full bracket, je vlastne ešte toto k tomu. Sme došli k posledným dvom. Čož je Pretty Cow proti Dragovi. Máme tu finále. Veľa šťastie obom hráčom a môžete ísť do hry. Drago sa drží na tom wingu, neumiera tam. Káča, berie si prvý gol. Veľmi pekne. Drago zabíja Pretty Cow a dostáva sa do veľmi dobrej situácie, kde pravdepodobne získa druhý gol. Veľmi pekne ho zastával. Drago dáva veľmi dobré hity Pretty Cowovi. Skáče do hipa. Stíne ho Pretty Cow? Nestíne, pretože Drago dal veľmi krásny bowshot. Drago veľmi krásne bypassol a získava si ďalší bod. Drago ho stihol. Ide do útoku. Veľmi dobre to ustalo. Robí si pekné bypassy. A Pretty Cow ho nestíha. A Drago vyhráva svoju prvú hru 5-0. Pretty Cow preskakuje Draga, Drago si ho nevšimol. Zablokoval sa sám. Ty kokos. A dobre, dal ho. Pretty Cow sa zasekol kvôli SGčkám, zabugoval sa bloku, ale nakoniec sa mu podarilo Draga zabiť aj tak. A je tu race, ktorý ale veľmi pravdepodobne vyhrá Drago. Pretože vyzerá byť oveľa bližšie. A nakoniec ho aj vlastne vyhral, áno. Som sa zlakol. Som sa pozrel na zlý, tam na zlý scoreboard. Pretty Cow zabíja Draga. A berie si ďalší gol. Drago to ešte nebude mať také ľahké. Máme tu gorom fight, Drago ho nevidí, Draga... Nehovorím, že Drago toto nepočul. Buď kopa bloky rovno vedľa neho. Uvidíme, či si ho kráva všimne. Pretty Cow pravdepodobne získava ďalší bod. Zabíja Draga, ale nestíha s tým nič urobiť. Drago sa veľmi rýchlo respawnul. A nakoniec predsa len Dragovi sa nepodarilo tam vojsť, ale Pretty Cow neskočil. Pretty Cow mal šancu skočiť. Máme tu go room fight. Pretty Cow myslel svoj šíp, Drago nie. Ale Pretty Cow vyhral PvPčko a vyhráva 4-1 na Dragom. Dáva krásne kombo na Pretty Cow. Dáva mu ďalšie hity, zabíja ho a získa si vlastne ďalší bod. Drago dáva krásne hity na Pretty Cow. Drago sa zobudil. Pretty Cow ešte nevyhral. Pretty Cow sa zrovna otočil, Drago mu skočil. Tuto umiera a Drago dal 3 goly behom minúty. Pretty Cow si sa išiel po tie HPčka, ale stálo ho to kombo. Drago baituje, čo sa mu nepodarilo. A Pretty Cow ho zabíja. Pretty Cow znovu healuje. Možno to nefunguje, síce dá ten gepla, má viacej HP, ale za keď on drží pravé tlačítko, tak Drago kliká ľavé. Pretty Cow ešte ani raz snad nevyšiel ten gepl. A Drago dáva posledný gól a vyhráva turnaj. Tento malý smrad mi vyhral všetky 3 turnaje, čo som kedy robil. Nenávidím ho. Drago, gratulujem, well played. Hrozne dobre defenduješ, je to pravda. Veľmi pekné hry, veľmi dobre sa mi na to pozeralo, bolo tam vidieť ten skill v tých bridžoch. A nakoniec to predsa len vyhráva Drago. Gratulujem. Ja sa omlúvam. Drago presne vie. Ja ďakujem všetkým, čo ste tu boli. Všetkým, čo ste sa prišli pozrieť na turnaj. A vidíme sa určite u ďalšieho. Plánujem určite robiť nejaké ďalšie tie turnajky a... Dúfam, že už ďalšie nevyhrá Drago, pretože už akože sa fakt asi chytím nervy. Majte sa pekne, vidíme sa v ďalšej videa či streamu. Odporúčam dať odber. A čaute. Ahoj.